Televízia joj uvádza Tiene Toskánska. Chceli ste ma vidieť? Čítali ste dnes ráno Times? Eversace Press oznámili dohodu s Irvingom Gettingerom. Ten oznámil, že s písaním končí. Áno. Už 10 rokov nenapísal knihu. Urobili skvelý ťah. Postavili to na známom mene, takže to bude trhák. Áno. Čo si myslíte o Weldonovi Parrishovi? Parrish je jeden z mojich obľúbencov. Rozmýšľate nad ponukou? Už 20 rokov nič nenapísal. Práve preto. Čo o ňom viete? Weldon Parrish odišiel zo Spojených štátov v 80. rokoch. Presťahoval sa do malej talianskej dedinky a keď mu zomrela žena, tak prestal písať. Stal sa z neho samotár, ktorý neposkytuje rozhovor. Ak by sa nám s ním podarilo podpísať zmluvy, celý vydavateľský svet by padol na zadok. Choďte do Talianska a porozprávajte sa s ním. Pán Benton, verte mi, že nikto iný by viac netúžil čítať román od Weldona Parrisha ako ja, ale to sa nestane. Už to skúšali viacerí, ale písanie ho nezaujíma. Tak dúfam, že ho presvedčíte. Želám vám šťastnú cestu. Dovidenia, Jeremy. Dobrý. A viete, una stanza con una baño. Všetky izby majú kúpeľňu. Rozprávate po anglicky. Znie to ako angličtina? Áno. Tak vidíte. Počujte, ešte mám nejaké... Prepáčte, ešte mám svoju batožinu v aute. Nech sa páči. Ďakujem. Žartujete? Niesol som to sám. Otvoril som vám dvere. Otvorili ste dvere? Páči sa vám izba? Áno, izba je pekná, ale... vo vedľajšej izbe...
Je nejaký pár a oni... Pichajú. Áno. Vždy, keď majú príležitosť, tak sem prídu. Aha. Ozaj, prišiel som sem, lebo hľadám Weldona Parisha. Nepoznáte ho náhodou? Nie. Neviete ani, kde býva? Nie. Nie? Naozaj? Žije tu 20 rokov, vy ho vôbec nepoznáte a neviete, kde býva? Nie. Chápem. Weldon Parish? Prepáčte, neviete, kde nájdem Weldona Parisha? Dove Weldon Parish? Weldon Parish. Páči sa, chlapče. No. Čau, Bernardo. Gustavo, buongiorno. Come stai? Niečo pre teba má. Ale je teplo. To teda je. Sempre conte, sempre conte. Va bene, čau. Andiamo. Dobrý deň, pán Parish, volám sa Jeremy Taylor. Dobrý deň, pán Parish. Dobrý deň, pán Parish, volám sa Jeremy Taylor, vydavateľstvo Pierce Lerner. Ahoj, Weldon, som Jeremy. Nie je tu. Musela som vám to povedať, aby ste celý deň neoslovovali tie dvere. Ste novinár? Ja? Nie, prečo? Lebo ocko nenávidí novinárov. Tvrdí, že patria k najnižším ľudským kastám. Som Jeremy Taylor, redaktor z vydavateľstva Pierce Lerner. To je ešte horšie. Lebo ocko vydavateľov vôbec nepovažuje za ľudské bytosti. Ó, háda Mila neublíži. To vám teda ublíži. Posledného vydavateľa, ktorý tu bol, naháňal pri rieke sekerov. Dobre, ale ja to predsa len skúsim, ak dovolíte. Dobre, je vzadu, v pivnici. Prepáčte, nezachytil som vaše meno. Izabela. Pán Parish? Pán Parish, volám sa Jeremy Taylor z vydavateľstva Pierce Lerner. Priznám sa, že je to pre mňa veľká pocta. Kladu baráta nikto. Prosím? Viem, že je tu a rozpráva sa so mnou. Nevidíte, že sa so mnou rozpráva? S kým sa to rozprávate? S kráľom ríše elfov, s tým, čo všetko vie. Obedujem Landschmidt. Máte radi Landschmidt? Mám ho rád na hrozienkach. Ste Weldon Parish? Spisovateľ? Vravia, že som. Hľadali ste niekoho iného? Áno, myslím, že áno. No, áno, rozumiem. Počkaj chvíľu. Našli ste ho? Áno, našiel.
Čo sa mu stalo? To nikto nevie. Výpadky pamäti a... Preto ho všetci chránia? Sí. Je to veľká škoda. Ráno sa odhlásim, v poriadku? Na bello. Práve tu bol. Nie, myslí si, že ti celkom šíbe, Weldon. Odchádza už zajtra. Čau, čau. Bol to dobre vymyslený plán, ako ma odtiaľto dostať. Ako vidím, tak celkom nevyšiel. Prišiel som za vami až z Londýna. Nežiadal som vás o to. Dovi. Viete, čo znamená chodte preč? Venujte mi len pár minút vášho času. Vy neodídete, čo? Človek, ktorý sa uspokojí s odpoveďou nie, sa nikam nedostane, však? Tak dobre. Predvedte sa. Ako som vravel, som z vydavateľstva Piers Lerner, ktoré je pyšné na spoluprácu s tvorivými jedincami. Veríme v autorovú víziu, ktorú vkladá do každej stránky a ako spisovateľ rozumiem, aké je to dôležité. Čo píšete? No, vlastne, ešte stále pracujem na svojom prvom románe, ani neviem, či je vôbec dobrý, ale vždy som sníval, že budem spisovateľ. Spisovateľ, ktorý si myslí, že mi rozumie? No, áno. Vidím, že nie. Lenže pán Periš, keby Počujte, ste... predviedli ste sa a nemám záujem. Ale ešte som neskončil. Skončili ste. To je Bruno. Neznáša cudzincov ešte viac ako ja. Najlepšie bude dať nohy na plecia. Čo? Bože môj! Bože môj! Prosím? Ahoj, Jeremy. Ako pokračujete? Dobrý deň, pane. Nie, dobre. Už ste sa s ním stretli? Áno, stretol. Aký je? Vystihuje ho výraz nestabilný. Lenže to sú predsa všetci umelci, nie? Lenže o ňom možno takmer z istotou povedať, že opísanie nemá záujem. Je na vás, aby ste ho o tom presvedčili. Čakám na výsledky, Jeremy. Jeremy! Jeremy, ste tam? Áno, prepáčte, som tu, ale už vlastne musím ísť. Môžem vám zavolať neskôr? Ďakujem, dovi. Sí. Musím ísť. A più tarde. Čau. Ahoj. Ahoj. Počula som, čo sa stalo po obede. Pes? Áno. Váš otec je vtipný človek. Mrzí ma to. Snažila som sa vás varovať. Takže, kam idete? Som hladný, chcem sa ísť niekam najesť. Á, dobre, je tu len jedno miesto. Chcete, aby som vás tam zaviedla? Áno, rád. Poďte. Vybrali ste si? Nevedeli sme jedálny lístok. To nemáme, len špeciality. A aké špeciality máte? Miešaný šalát a špagety s pestom. Nič viac? Nie. Výborne, tak si dám miešaný šalát a špagety s pestom. Skvelý výber. Izabela? Už som jedla. Vabene. Keď ste už jedli, nemusíte tu so mnou sedieť. Nie.
Ľudia by nemali jesť sami. Skoro stále jedávam sám. Už som si zvykol. Máte iné vlasy. Vyzeráte lepšie. Naozaj? Ďakujem. Takže, Izabela. Čo tu vlastne robíte? Pracujem s koňmi a pomáham vo vinohrade. Vyzerá to lákavo. Zdá sa, že váš otec si tu celkom zvykol. Môj otec nie je obyčajný muž. Prečo tak veľmi chcete, aby písal? Prečo? Úprimne? Keď som mal 12, zlomil som si kľúčnú kosť. A musel som zostať 5 týždňov v posteli a viete, že udržať 12-ročné dieťa v posteli nie je ľahké. Jedného dňa mi teta priniesla knihu Temný tanečník od Weldona Parisha. A ako som tú knihu čítal, stalo sa mi niečo zázračné. Preniesol som sa do iného sveta a každý deň 5 týždňov som žil tými slovami. Ak má niekto talent zbudiť ľuďoch takéto pocity, je to dar, ktorý by nemal len tak premrhať. Takto ste mu to mali povedať. Ako takto? Vidím, že ste zanietený pre jeho prácu. Presvedčte ho o tom. No, skúšal som. Nie, chceli ste si ho kúpiť. A môj otec si oveľa viac váži úprimnosť. S tým ste na ňo mali ísť. Ak chcete ešte jednu šancu. Neskôr bude u Karíny v bare. Kúsok za dedinou. Nemáš postupku. Ak to chceš zistiť priateľu, tak musíš zaplatiť. Zaujímavé. Správaš sa, ako keby si ju mal. Snažíš sa, aby som uveril, že ju máš. A čo? Takže vlastne klameš. Kňazi by nemali klamať žovany. V pokry sa neklame. Tu sa len blufuje. A Boh blufovanie odpúšťa. Môžem si dať drink pri bare? Drink si môžeš dať aj v hoteli. Dal by som si, ale nikto tam nie je. Chudáčik. Dovoľte, aby som vás pozval. A za ten dnešok sa na vás nehnevám. Ďakujem. Salute. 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 Dobre. Pýtajte sa a potom už chodte. Čo také? To, čo vám vypaľuje dieru v tom vašom malom mozočku. Dobre. Prečo ste prestali písať? Už som nemal čo povedať, Oli. Jasné? To je všetko. Môžete ísť. Spisovateľ má vždy čo povedať. Ó, takže vy ste tá autorita. Ako viete, či mám čo povedať? Nie, nie, nie. Pán Periš, ja len... Vraveli sme, že si dáme pohárik. O konverzácii reč nebola. Nuž, ak niekto príjme pozvanie na pohárik, musí rátať aj s konverzáciou? Dúfam, že píšete lepšie, ako rozprávate. Ako rozprávam? Ako nervózny svalovec. Dobre. Čo by ste povedali vy? Radšej by som mlčal. Trklo by mi, že sa mi nechce rozprávať. Dúfam, že nie ste jedna z tých slečiniek, čo cucajú jeden drink celú noc. Veľmi pôsobivé. Okej, hasta la bye bye. Nie, kúpil som túto fľašu a trvám na tom, aby sme ju dopili.
hop, hop, hej, hej, rum, rum, hej. Tak zajtra, chlapci. Akože sa zajtra vidíme? Veď sa vraciate do Londýna. Nie, vy ste vraveli, že sa vraciam späť do Londýna. Stoj, chlapče. Veľa si toho vypil. Odvezieme ťa späť do hotela. No poď. No poď. Poď. Vodník sa už teší na ďalšiu dušičku. Tak, chlapci, a sme na mieste. No, chcete ma trošku vystrašiť? No tak už prestaňte. Čo to tam vzadu robíte? Už ti dochádza, že len tak neodídeš? Hej, oče, vy sa budete len tak nečine prizerať? Je to Božia vôľa, syn. Neviem, prečo to nechceš pochopiť. Myslím, že som sa vyjadril dosť jasne. Prosím vás, veď si robím len svoju prácu. A pripojíš sa k tým druhým. K akým druhým? Sú tam aj ďalší? Len tí, čo nechceli odísť. Tak dobre, ja pôjdem. Sľubujem, že pôjdem. Neverím ti. Ja pôjdem. Vravíš to len preto, aby som ťa pustil. Nie, nie, zajtra určite odídem. Hneď ráno. Myslím, že hovorí pravdu. Áno, počúvnite ho. Ja mu neverím. Nie, čo to? Čo to robíte? Arrivederci. Už viete, čo znamená ísť preč, pán Delo? Znamená to ísť preč. Potom to dúfam, že tak urobíte. Andiamo. Krstím ťa. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Čo to robíte? Krstím ťa. Ale ja som Žid? Teraz už nie. Čau. Dobrý. Neuveriteľné. Musím uznať, že máš gule, chlapče. A vy máte kľúče od môjho auta. Tu máš. Všetko? Áno. Ne. Nie je to všetko. Nech máte akýkoľvek dôvod na to, že nepíšete, stále to ešte nie je dôvod na to, aby ste boli taký neuveriteľný chrapúň. Všetkým sa nemusím páčiť. Priznám sa, že som sem prišiel preto, lebo ma sem poslal šéf. Ale aj ja som cítil vnútornú potrebu stretnúť sa s vami. Myslel som, že ak stretnem veľkého Weldona Parisha, tak možno ma naučí, ako byť lepším spisovateľom, ale jediné, čo ma môžete naučiť, je trpkosť a nedôvera. Ako idú obchody s hroznom, Weldon? A čo ťa sem priváza, Ian? Práve som dokončil novú knihu, tak si idem vypiť. Pamätáš sa, aké bolo, keď si dokončil knihu a ešte stále si mal čo povedať? Prepáč, stúpol som ti na kurie oko. Musí byť ťažké, keď si už vo vnútri celkom vyschnutý a žiješ zo zašlej slávy.
Má aspoň zašlú slávu, z ktorej môže žiť. A vy ste prosím kto? Jeremy Taylor. Ian McBain. Ian McBain, spisovateľ? Aha. Poznám vašu prácu. Stefanovšik? Nie, to som nepovedal. Ale môžem vám povedať, že vaše námety sú stále rovnaké. Vášmu rozprávaniu chýba hĺbka a predstavivosť. Jeremy... V próze sa usilujete o vtip, ale váš štýl je ťažkopádny a veľmi ťarbavý a neobsahuje vôbec nič, čo by nedokázal vyprodukovať hocikto, kto má písací stroj. Kajsenovci. V pondelok o 21.30 na Jojke. A čo, vy sa sťahujete späť na východ? Ó, jasné. Dobre, dobre, šlohajkovi, ale dávajte pozor na to tú skriňu. To je dement. Toto je tá tvoja typická necitlivosť. To nemôžeš byť trošku empatický? Ja navrhujem, aby sme si užili prvú svadobnú noc. Je ráno. Pre mňa za mňa, tak si užíme svadobné ráno. Panelák. V pondelok o 20.20 na Jojke. Nový Seat Ibiza. Dokonale vyladený. Seat. Vychutnajte si našu horúcu špecialitku, novú Ibizu chili. Podávame so skvelými ingredienciami a s pikantným zvýhodnením až 1400 eur. Seat. Čo stane sa dnes? Kľudne aj s horkou príchuťou. To, čo na srdci mám, tak rád s tebou prežívam. Toto stane len v nás. Čo robíme zo srdca, prežívame naplno. Šariš, srdcom východňar. Normálne takéto veci nestrpíte, ale svojmu paušálu ich tolerujete? Vyberte si nový O2 paušál s telefónom, s ktorým SMS-kujete naozaj neobmedzene do všetkých sietí na Slovensku a nezaplatíte nič navyše. O2. Unikátna 14-ročná štúdia spoločnosti Purina ukazuje, ako môžete pomôcť vášmu psovi užiť si až o 2 zdravé roky naviac, a to kontrolou krmných dávok a stavby tela. Na pomoc k dosiahnutiu tohto benefitu Friskies Life Plus Nutrition poskytuje návod na obale výrobku na posúdenie stavby tela a na kontrolu krmných dávok tak, aby ste dosiahli ideálnu telesnú kondíciu. Začnite už v útlom veku šteniaťa a pokračujte počas celého života. Friskies. Pre dlhé a šťastné chvíle. Peugeot 208. Rodený Slovák. Už od roku 1896 točíme pivo s jedinečnou plnou chuťou. Pre všetkých, ktorí si chcú vychutnať zábavu. Corgon, fanúšik zábavy. Originálnej kvalite sme teraz dali nový dizajn. V drogériách Teta teraz kúpite výrobky Access darčekom zadarmo. Fixinela len za euro a Domesto za super cenu. Drogérie Teta. Ceny ako pre dobrých známych. Najlepšie vytvorí príroda v Rajeckej doline sama. Dokonale čistá dojčenská voda Rajec. A teraz trochu radnej hudby. Dobré ráno.
Dajte si raňajky. Nie, ďakujem, mne cereálne sušenky nechutia. Ale Pepe, dobré ráno sú s ovocím, kúskami čokolády a orieškou a medom. Skvelú chuť sušienok Pepe, dobré ráno si užijete hneď. Dáte mi ešte jednu? A energia vám vydrží na celé dopoludnie. S novými telefónmi Nokia Lumia zažijete teraz ešte viac zábavy. Odviažte sa pri super hrách, rozhýbte pri obľúbenej muzike, buďte v kontakte s priateľmi na sociálnych sieťach, alebo ich nájdete s hlasovou navigáciou, ktorú máte navždy a zadarmo. Príďte si po vašu novú Lumiu 800 alebo 710 do Orange, alebo si ich pohodlne objednajte cez náš e-shop. Krémom Nivea Q10 proti vráskam dôverujú milióny žien. Teraz Nivea predstavuje novinku pre ženy so zmiešanou pleťou. Ľahké zloženie s koenzýmom Q10 redukuje vrásky a navyše viditeľne zjemňuje pory. Pleť je zjednotená a vyzerá mladšie. Novinka. Zjemňujúci krém proti vráskam Q10 od značky Nivea. To nie je škvrna. To je spomienka na vášnivé stretnutie. To nie je práčka. To je nová Siemens Idos. Taká inteligentná, že úplne sama nameria presné množstvo pracieho prostriedku. Siemens. Zoznámte sa s budúcnosťou. Rozkvitli čerešne. Prichádza máj. Láska sa objaví. Všetko je fajn. Zrodí sa sladký sen. Ku šťastiu chýba ti len Fidorka Májová. Ochutnaj. 7.30, volá mi účtovníčka, že mi poslala mail. 8.30, vysvetľujem jej, ako poslať mail aj s prílohou. 12.30, obec s klientmi. Ten návrh vraj nie je trendy. 14.30, hľadám niečo trendy. 15.30, máme to. 18.30, ovláda ma Kinder Management. Majte firmu stále pod palcom. S programom Podnikateľ získate nekonečné volania v našej sieti, tablet za euro, aj smartfón za euro. A v oboch neobmedzený internet za jednu cenu. Telekom. Syna, strom to máš raz, dva, ale dom, to nebude také jednoduché. Jednoduchšie, ako si myslíš. Stačilo skočiť do banky po úver a dom bude raz, dva. Raz, dva? A to s kým bankujete? So Slovenskou sporiteľňou, pán sused. Príďte si k nám po úver na bývanie a bývanie budete mať bez starostí raz, dva. Slovenská sporiteľňa, bližšie k vám. Dievča s tetovaním draka sa bude hrať s ohňom. Stále sa s ním stretávaš? Nie, nevedel som ju pri najmenšom. Taký rok. Švédska trilógia pokračuje strhujúcou premiérou. Ak sa ma ešte raz dotkneš, tak ťa zabijem. Nemusíte sa báť, moje dokumenty sú celkom nepriestrelné. Takže ty nemáš žiadne pochybnosti. A o čom? Musím niečo dorobiť. Dobre, chváli sme. Mali by ste to vidieť. Pracoval pre štátnu policajnú radu, oddelenie bezpečnosti. Uvedomujete si, že ak to uverejníte, zrujnujete mi život. Si sadistická svinia a úchylák. Je tak? Dievča, ktoré sa hralo s ohňom. V sobotu o 20.20 na Jojke. Je to muž či žena? Odhadujem, že bola v tej chladničke aspoň rok. Aj keď jej nikto neverí. Je to také divné, vidieť ma s chlapom? Nie v tomto vesmíre. A riskuje zosmiešnenie pred súdom. Väčšina poroty sa skladá z obyčajných, priemerných ľudí. Vyšetrovanie musí pokračovať. Zvyšovali jej dávky hydromorfínu, až kým nezomrela. Tí dvaja ju zviazali a zabili. Kosti v HD. V utorok o 21.30 na Jojke. Však moja mama bola stále proti rýchlej svadbe. No nevedeli sa jednoducho predstaviť, že budeme spolu žiť v hriechu. Ty chceš povedať, že moji rodičia sú akože nejakí držgroši alebo niečo podobné? Áno, samozrejme, obyčajní žgroši sú to. Opatrne, opatrne, Janka. Veď si ma potúpil tam pred všetkými. Celá rodina, kamaráti, všetko, ty si ma tam prefackáš. Veď všetci to tam videli. Ale kde ste to tam videli? Však ste sa naťahovali s mojim otcom. Súd na sieň. V pondelok o 18. na Jojke. Kariéra generála z neho spravila legendu. Ale jedna chyba ho stála slobodu. Vítejte v pevnosti, pane. Sme rádi, že ste na palubě. Robert Redford. Aby ste pevnosť dobili. Na mieste. Musíte přemoct osadu. Dobít pozice. Kde jediné, na čom záleží. A nakonec získat vlajku. Je čest. Plukovník, přebírám ve věznici velení. Posledná pevnosť. Dnes o 22.30. Na Jojke.
Máte skvelý recept, ktorý sa traduje vo vašej rodine celé generácie, alebo viete uvariť mimoriadne chutné, hoci aj netradičné jedlo a myslíte si, že je najlepšie v celom Česko-Slovensku, tak sa prihláste, vyhrajte 50 000 eur a preslávte svoj recept cez známu obchodnú sieť na celom svete. Prihláste sa na webe receptnabohatstvo.sk alebo na adrese televízie JOJ. Neváhajte, šancu uspieť má akákoľvek špecialita. Od polievky cez hlavné jedlo až po koláč. Jednoducho to, čo najviac chutí vašim blízkym. Nová svetová show Recept na bohatstvo. Už čoskoro na JOJke. Každá chvíľa môže byť výnimočná. Príjemný zážitok pri sledovaní tohto programu vám želá Hubert. Rozbil mi nos. Prežiješ to. Šoférujem. Tvoj vyplískaný dátož nás privedie na bojové pole. O, nie, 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 nie. O, Bože, Bože môj, prosím vás, nie. Veldon! To bolo skvelé, čo? Mám už na čisto šibe. Viete to však? Necítiš to? Čo mám cítiť? O, Bože môj! Život! Tak už si pre Boha sadnite, vy blázon! Bože, ale teraz vážne. Zastavte, brzdite, brzdite! Preboha. Prepáč ty, Malton. Držte zobák. Počuj, možno som bol na teba trošku tvrdý. Trošku tvrdý? Boli ste na mňa len trošku tvrdý? Najprv na mňa nahuckáte psa? Potom ma zviažete a hodíte do jazera. To bol rybník. Myslíš, že som zatrpknutý? Zaujíma vás, čo si myslím? Len sa pýtam. Každý naokolo sa mi bojí povedať pravdu. Áno. Myslím si, že ste zatrpknutí. A myslím si, že ste hrubý, necitlivý, nebezpečný, sebecký. Dobre, dobre, už chápem. Pozrite sa na seba. Obaja ste ako deti. Bolo mi potešením. Takže potešením? Nudil si sa, tak si si musel niečo vymyslieť. Nepáči sa mi tvoj tón. Nezabúdaj, kto je tu rodič a kto dieťa. Sama som z toho trochu zmetená. Tak prečo mi to nevysvetlíš, hm? Si v poriadku? Mhm. Dobre. Nie! Počuj, zajtra k nám príde pár ľudí. Zastavíš sa? Myslel som, že ma nemáte rád. Nemám, ale mám ťa radšej ako včera. Thank you.
Temný tanečník. Čau, Izabela. Kde je Weldon? Tam vzadu. Ahoj. Stále sa hneváte? Včera sa mohol niekto zabiť. Aby som bol férový, na vine nebol len váš otec. Ja viem, ale on sa ľahko dostane do problémov aj bez cudzej pomoci. Prepáčte mi, ale Ian McBain mu povedal, že vo vnútri celkom vyschol a že žije zo zašlej slávy. Nemohol som ho nechať urážať. Mm-hmm. Veľmi svojho otca ľúbim. Ale čo z toho, čo povedal, nie je pravda? Povedať niečo také o vlastnom otcovi je veľmi kruté. Naozaj? No, áno. Nič ma do toho nie je. Nie. Ale... Viem presne, čo vidíte. Vidíte Weldona Parisha. Silného chlapa, ktorý si žije svoj život a na ostatných kašle. Nemusíte sa pozerať na detaily. Nemusíte sa pozerať na človeka, ktorý bol silný a jemný. Ako sa sám pomaly ničí. Trvá to už dlho. Odkedy prestal písať? Myslíte si, že ešte chce písať? Pravda, že chce písať. Tak prečo nepíše? Lebo sa bojí, že to, čo na ňom bolo také skvelé, sa už dávno pominulo. Bojí sa, že Ian McBain má pravdu. No poď, stôl je už prestretý. Ahojte. Ahojte. Jeremy, toto sú moje ďalšie dve céry. Dini. Ahoj. A Maura. Teší ma. Jeremy Taylor. Bon appetito. Bon appetito. Bon appetito. Dnes ráno som vás nevidel na omši. Ó, ste katolík? Nie, nie som. Tak pozor, bude sa vás snažiť obrátiť. Už sa o to pokúšal. Nezáleží na tom, akej viery sme. Aj tak všetci zomrieme. A nič nezastaví to, že jedného dňa budeme všetci zhnité mŕtvoli v tmavom, vlhkom hrobe. Salute tutti. Salute. Salute. Na zdravie. A čo vlastne robíte, pán Taylor? Nechajte ho, nech sa v pokoji naje. Je knižný vydavateľ. Hm? Áno, je. Knižný vydavateľ. Sedím vedľa vydavateľa. Prosím vás, donúďte ho písať, synu. Boh ho obdaril úžasným talentom. Je to pravda. Tak už to povedz. Som kňaz, takže vám to nemôžem povedať. Nik iný to nevie. Je to tajomstvo. Buongiorno. Buongiorno. Ako sa máš? Dobre, na námestí som videla tvojho súpera. No, žehnám ti. Jeremy, to je Amália. Veľmi ma teším. Aj mňa. Účet za opravu môjho auta. Všimol som si, že ráno mi chýbala kráva. Nič o tom nevieš? Viem. Je u mňa v úschove, kým sa to nevyrieši. Ukradol si mi krávu. Nazvime to záruka. Prepáčte. Ahoj, Amália. Ahoj, Ian. Dnes vyzeráš úžasne. Môžeme sa porozprávať o samote? Ponáhľam sa. Oh,
Len som sa chcel spýtať, či by si so mnou nešla na tú mestskú párty. Nemôžem. Idem tam s Veldonom. To mi je novinka. Jedného dňa ma zatlačíš priďaleko, Veldon. Dúfajme, že sa to odohrá niekde na útese. Čo je? Obleč sa. Čo? Obleč sa. Obleč sa, obleč sa. Čo tu vlastne robíme? Je večer, trochu sa prechádzame. Tu si, moja zlatá. Odvediem ťa od toho zlého muža. Ja nebudem kradnúť kravu. Je to moja krava. Nemôžem ukradnúť niečo, čo je moje. Tak na čo ma tu potrebuješ? Je trochu divoká. Potrebujem, aby si sa za ňu postavil a trochu ju potlačil. Nie, vylúčené. Poď. Poď, poď. Poď. Buonasera, carabinieri. Na. Čo je to? Čo myslíš? A pre koho to je? Pre teba. Zbav sa počítača. S počítačom sa ľahšie pracuje. Písanie by nemalo byť ľahké, ale ťažké. Písací stroj ťa donúti viac rozmýšľať o slovách, ktoré vyberáš, lebo ich nemôžeš len tak vymazať. Hopla! Pridáš sa? Ja netancujem. Naučím ťa. Nie. Ty nechceš písať, ja nechcem tancovať. Tak budem písať, budeš tancovať? Možno. Nie, až tak veľmi s tebou nechcem tancovať. Každý má svoju cenu, Veldon. A niečo existuje, čo chceš. A aká je tvoja cena? Čo dáš za to, aby som písal? Nuž, na začiatok ti ponúknem veľký preddavok. Nechcem. Ale musí existovať niečo, čo chceš. Chcem, aby si mi poposkal zadok. Hovor vážne. Hovorím vážne. Dám si do Lugate, ak mi pred všetkými poboskáš zadok, podpíšem ti zmluvu. Hej. OK. O, pre Boha. Wow. Nie, vôbec to nie je OK, nie. Nehovor, že som ti nedal šancu. Ťažko sa to dá nazvať šancou. Stačilo len využiť predstavivosť. Videl by si vo mne krásnu ženu. Za sekundu by bolo po všetkom a ty by si dosiahol svoje. Tak dobre, spravím to. Neskoro. Čo? Neskoro. Život je o takýchto chvíľach. A ty si svoju premeškal.
Vytiehol si na mňa zasraný trik. Problém je, že si citlivý na anál. Ja som si chcel dať boskávať zadok. Vedel si, že by som to nespravil, však? Samozrejme. Príliš sa zaoberáš tým, čo by si o tebe pomysleli cudzí ľudia, ak by si urobil niečo bláznivé. Volá sa to sebaovládanie. Núda. Možno, ale lepšie ako byť blázon. Každý musí byť trochu blázon. Oslobodzuje to od svetských bolestí. Aj v tebe je divok, Jeremy. Vidím to v tvojich očiach. Tak prečo ho nepustíš von? Možno sa ti to zapáči. Ak sa ti čo len trochu podobá, radšej nie. Počuj, veľmi by ti vadilo, keby si si obliekol nohavice. Je nepríjemné stáť vedľa nahého muža. No, fajn. Chodieval som sem s manželkou. Zbožňovala to tu. Celé hodiny trávila len... Vtedy som žiaľ nemal čas na maličkosti. Vždy som sa bál, že nebudem vedieť vyjadriť svoje myšlienky. A jedného dňa mi prišla polícia oznámiť, že jej auto... Potom mi už nezáležalo na ničom. Keby som sa tak mohol vrátiť, aspoň na jeden deň. Čas je vzácna vec, Jeremy. A roky ťa tak veľa naučia, že dni to ani nepostrehnú. Veldon mi vravel, že máš byť u neho o piatej. Čo? O piatej? O piatej. Dobre, fajn, o piatej. Je prekrásna však. Kto? Kto?
Ty jsi dobrý. Hneváš sa na mňa? Nie. Otec mi vravel, že ty za to nemôžeš. Čau. Má pravdu, nemôžem za to. A kto? O čo ide? To netuším. Nechceš si na chvíľu prisadnúť? Isté, dobre. Fajn. Ty si písal? No, pokúšam sa, ale skôr hľadám inšpiráciu. A niečo si našiel? Áno, myslím, že sa chytám. Chýba ti Londýn? Nie. Myslím, že nie. Naozaj nie. Čo tvoja rodina? No, z rodiny mi veľa nezostalo. Obaja rodičia zomreli, keď som mal 16, preto som sa presťahoval k tete, ale aj tá pred 3 rokmi zomrela. To mi je veľmi ľúto. Ale to si nemohla vedieť. A máš priateľku? Nie, mal som, ale vieš, ako to chodí. Ganzo. Concere ragazzo. Ale toto nie je fér. Vôbec nerozumieš po taliansky? Nie, ani slovo. Nie? Nie. Ak by som ti mohla nejako pomôcť. No, ak je to ponuka, tak pár slov by som sa chcel naučiť. Áno. Napríklad krásna. Bella. Bella. Mhm. Dobre. A Perry? Labri. Labri. Mhm. A ako sa povie bosk? Na prvý deň taliančiny stačilo. Dobre. Uvidíme sa neskôr. Určite. Čau. Opíš mi to. Teraz? Opíš mi to, na čo sa pozeráš. Nuž, vidím, ako slnko zapadá. Zeleň kopcov, modrú oblohu. Nie, opíš mi to tak, ako by si to napísal. Slnko kleslo za zele... Slnko kleslo? Tvoj materinský jazyk nie je angličtina? Len tak zrazu to neviem povedať. Jeremy, každý vie používať slova. Volá sa to rozprávanie. Ale spisovatelia ich usporiadajú takým spôsobom, že hrajú na krásu a formu. Myslí na slova ako na farby, na papier či plátno. Lenže ak je to také ľahké, tak prečo neskúsiš maľovať? Prepáč, uvedomujem si, že to nechceš. Máš pravdu. Ale ak by som to chcel, povedal by som to takto. Slnko pomaly zapadajúc rozžiarilo oblohu v bujných odtieňoch červenej a oranžovej. V diaľke sa tmavé oblaky skotúľali za horizont, nesúce na letnom vánku. Čo skoro sa deň vystrieda s nocou a s ňou príde ticho, ktoré prenikne do všetkého. Panelák.
pondelok o 20:20 na Jojke. Je to muž či žena? Odhadujem, že bola v tej chladničke aspoň rok. Aj keď jej nikto neverí. Je to také divné, vidieť ma s chlapom? Nie v tomto vesmíre. A riskuje zosmiešnenie pred súdom. Väčšina poroty sa skladá z obyčajných, priemerných ľudí. Vyšetrovanie musí pokračovať. Zvyšovali jej dávky hydromorfínu, až kým nezomrela. Tí dvaja ju zviazali a zabili. Kosti v HD. V utorok 21:30 na Jojke. Jednotka v antiperspirantoch zabraňujúcich vzniku žltých škvrn. Nivea Invisible for Black and White. Jediný antiperspirant, s ktorým moje šaty zostanú čierne a biele. Bráni vzniku žltých škvrn i bielých stôp. A chráni po celých 48 hodín. Rad Invisible for Black and White. Od značky Nivea. To je internet banking, čo? Ukáž ešte nejaké tie cestovné poriadky. To sú rušné. Zväčši to, zväčši to. Ukáž ešte ten recept na buchty. To sú ale buchtičky, čo? Na Mágio internet sa môžete vždy spoľahnúť. A aj preto je najobľúbenejší. Teraz na prvých 100 dní úplne zadarmo. Navyše inštaláciu a modem zaplatíme za vás. Volajte bezplatne. Telekom. Zažijeme to spolu. Získajte teraz majstrovskú zostavu troch bonusov. Bronzový, 200 eur na Škoda originálne príslušenstvo. Strieborný, 500 eur na nákup značkovej elektroniky. A zlatý bonus, 700 eur na modely Škoda Fabia a Škoda Roomster. Škoda. Simply clever. Jahodová zmrzlina Mrož od Primy. Z čerstvých jahôd, lahodnej smotany a chutnej čokolády. Mrož. Zmrzlina vyrobená s láskou. A teraz novinka Mrož lesné plody. Slabé vlasy? Občas vypadávajú? Expertná starostlivosť od L'Oréal Paris. Nový LZF Arginin Resist X3. Obsahuje arginín dôležitý pre rast vlasov. Trojitý posilňujúci účinok. Vyživuje vlasovú cibuľku. Posilňuje od korienkov. Obnovuje vlasové vlákna. Nový LZF Arginin Resist X3 od L'Oréal Paris. Vy za to stojíte. Musím ti niečo povedať. Ja som sa zamilovala. Spoznali sme sa pri večeri. Je to gurmán. Je fakt hustý. Nie, do postele si ho neberiem. Kečup od Tma. Je to gurmán. A opäť je tu splátkový festival od Kvatra. Teraz s revolučnou novinkou. Vyberte si, čo len chcete a zaplaťte občianským preukazom. K nákupu na splátky vám stačí len občiansky preukaz. Quattro. Aby ste sa cítili krásne, musíte sa predovšetkým cítiť príjemne vo vlastnom tele. Ak trpíte nepríjemnými príznakmi, pálením a svrbením, môže ísť o intímne ochorenie. Buďte k sebe nežné a vyskúšajte rýchly účinok Rozalginu. Rozalgin na liečbu vaginálnej infekcie a mykózy vám prinesie rýchlu úľavu od ich príznakov. Pre ešte jednoduchšie použitie žiadajte v lekárni Rozalgin Easy. Rozalgin. Silný účinkom, nežný k ženám. Trápi vás jar za oknom? Potrebujete rýchlu a účinnú úľavu od príznakov alergickej náchy? Použite Olint HA. Olint HA obsahuje naviac pomocnú látku, kyselinu hyalurónovú, ktorá podráždenú nosovú sliznicu zvlhčuje a regeneruje. A vy môžete voľne dýchať. Olint HA. Rýchla a účinná úľava aj od príznakov alergickej náchy. Každý otlačok sa počíta. Bav sa a podpor tak projekt, vďaka ktorému si hudbu užijú aj nepočujúci. Keď sa u nás doma objavil super internet, zistil som, že mám super schopnosti. Vedel som prenášať veci, naučil sa používať super rýchlosť a keď som naozaj chcel,
zmenil, mal som takú silu, úplne ako ozajský superhrdina. Objavte aj vy superschopnosti internetu na doma. Príďte si po neobmedzený domáci internet, dostupný takmer na celom Slovensku, len za 11,99 mesačne. Od Orange. Napätá a suchá pokožka. Za ako dlho stratí prirodzenú hydratáciu tá vaša? Garnier Intensive 7 Days. Telové mlieko s elbifidom, ktoré bráni dehydratácii pokožky. Tak rýchlo sa vstrebáva, že môžete hneď vyraziť von. Pocit 7-dňovej hydratácie, ktorá trvá a trvá. Intensive 7 Days. Kto sa o mňa stará? Garnier. Hebké ruky aj po umytí dlho hydratované. Krém na ruky Intensive 7 Days. Rozkvitli čerešne. Prichádza máj. Láska sa objaví. Všetko je fajn. Zrodí sa sladký sen. Ku šťastiu chýba ti len Fidorka Májová. Ochutnaj ju. Susedko, čo nové? Práve že nič. Roky sporím, ale novú strechu nemám. Sporíš, sused, sporíš, ale novú strechu nemáš. Sa divíš? V poštovej banke dostaneš peniaze hneď. Vymeníš strechu a pritom sporíš ďalej. Navyše to máš bez dokladov a vločkov a s garantovanou prémiou. Príďte si po najvýhodnejší stavebný úver so sporením aj vy. Tak šup, šup, do poštovej banky. Aj v lete každá mama prirodzene chráni svoju rodinu. S Actimelom robíte každé ráno pre ich zdravie ešte niečo naviac. Actimel z Elkasej Defensis obsahuje aj vitamíny B6 a D, ktoré prispievajú k správnej funkcii imunitného systému. Actimel. Prirodzená starostlivosť o imunitu. Nechcem, aby ste dnes čokoľvek hovorili o mojej chorobe. Ako môžeme byť šťastnými, keď sú najbližší nešťastní? Poď zahrať na pláž! Stratil to? Chodíš s niekým? Áno, nie, tebe by sa nepáčil. Čo najviac miloval? Raven! Je ozbrojený a veľmi nebezpečný. Čo myslíš, že ja nie? Mel Gibson. Vašu dcéru označili za možnú teroristickú hrozbu pre Spojené štáty americké. V akčnej dráme nikdy sa vám nepodarí spojiť A a B. Od režiséra filmu Casino Royale. A čo si o sebe myslíte, do frasa? Ja už nemám čo stratiť, aj mi to uhriti. Na hrane temnoty. V piatok o 20:20 na Jojke. Šokoval Boston dramatickým obratom na 20-30 a zvíťazil. Možno mala natiahnutý prsný sval. Alebo ju v šatni prepadol niekto, kto poznal jej anamnézu. Takže hľadáme vraha s istým stupňom inteligencie. Potom musíme byť bystrejší ako... CSI New York. V útorok o 23:30 na Jojke. Iba v raji spoznáš pravú tvár. A ti tady prostě nepoznávam, jak ty nedokážeš prostě nikomu říct nic na rovinu. Že nechci nikomu ublížit, nechci. Svojho súrodenca. My spolu jakoby nemáme úplně kamarádský vztah. Príde Niky kvůli sestre o najlepšiu priateľku. Myslím si, že se změnila Nikola příchodem Danielis. Zamluvám. To je to jenom blbá hra. Hotel Paradise v pondelok o 22:30 na Jojke. Chceš takéto uznanie? Mne ste sa strašne kľúci líbili. Potlesk a slávu. Wow. Chceš byť súčasťou najsledovanejšej svetovej show? Nech sa páči. Príď na casting a možno práve na teba čaká 100 000 eur a neuveriteľná cesta okolo sveta za 80 dní. Prihlášku nájdeš na webe csmatalent.tv. Najbližšie sa vidíme 19. mája v Liberci a 20. mája v Českých Budejoviciach. Thank you.
Máte, prosím. Na vás? Kapíča, na mňa. Kamíča? Vydrž. Počkám. Áno, to bude stačiť. Grácie, grácie. Kolore? Takáto. A táto? To je všetko? No, signor. No, pre. No, è possibile. Guarda la como è bello. No, bene. Perfetto. Buonasera. Čo? No. Bola som zvedavá, či dnes prídeš. Smeškal som niekedy pondelňajšiu noc. Čo je to? Noc karaoke. Čo poviete? Ty sa na to naozaj dáš? Áno. Ale aj ty. No, nie, vylúčené. Bude to zábavné. Nie, ja to nedokážem. Potrebuješ len pár pohárov. Môžete do mňa naliať, koľko chcete, ale hlásku zo mňa nedostanete. Pronto. Jeremy, to ste vy? No. Áno, pane, to som ja. V tej Perišovej záležitosti ste pokročili? Áno, trochu. No tak kde to viazne? Zdá sa, že si myslí, že nechce písať. A ja si myslím, že chce. Myslíte, že vás má rád? Áno, myslím, že áno. Dobre, využite to a získajte si jeho dôveru. Presvedčte ho, že všetci majú záujem, aby začal písať. Lenže čo, ak on nemá záujem o písanie? Jeremy, v biznise sa veci musia dotiahnuť do konca. Na to ste predsa tam, aby ste to dokončili a podpísali s ním tú zmluvu. Rozumiem, keď tvrdíš, že písanie vychádza zo skúsenosti, ale aj keď si niečo zažil, musíš to napísať na papier. Hovorí sa tomu talent. Veldon, minule, keď si opisoval ten západ slnka, to bolo skvelé. Nie, naozaj, to bolo úžasné. A musím ti povedať, že by si mi veľmi pomohol, keby si mi niečo také napísal na kus papiera a len mi to ukázal. O čo ti ide? O nič. Dohodli sme sa, že o písaní sa budeme len rozprávať. Ale písať nebudem nič. Viem, len som chcel... Viem, čo chceš. Myslíš si, že som idiot? A že neviem, čo by znamenalo pre tvoju kariéru, keby som ti to podpísal? Kvôli tomu to nerobím. No dobré. Spomínali sme skúsenosti. Keby si mal písať bitku, pomohlo by, keby si sa s niekým pobil? Ja? Ty. Najviac som sa pobil vtedy, keď som tu dostal do nosa. Príliš patetické. Keby si písal o postave, ktorú udrali do brucha, ako by si to napísal? Použil by som predstavivosť. Dobre, počúvam, a keby to bolo? Krčil by som sa od bolesti a lapal po dychu. Čo ešte? Už neviem. Tá časť o krčení od bolesti a lapanie po dychu bola výstižná. Ale je tam aj pocit pálenia v útrobách, húčanie v hlave, slabé nohy a slzy v očiach. No, a nezabudni na tú sviečku, čo ti visí z nosa. Cítiš, že sa už nikdy nenadýchneš, až kým sa ti plúca nenaplnia čerstvým vzduchom. To je skúsenosť. A prestaň mnou manipulovať. Ugh.
Otče, nevyrušujem vás? Nie, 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 synu. Len som sa pripravoval na dnešnú večernú modlitbu. Ja som ťa očakával. Očakával? Áno. Som kňaz. A súčasťou mojej práce je pomáhať tým, čo to potrebujú. Chceš sa porozprávať o Veldonovi a jeho písaní? Hm? Ako ho presvedčím? Veríš v osud? No už, oče, ja neviem. Ja áno. Verím, že každý z nás je predurčený kráčať nejakým chodníkom života. Na tomto chodníku stretneme iných a tým, že ich spoznávame, meníme ich životy. Dobre, ale čo to má s Veldonom a jeho písaním? Poznám príbeh o vtákovi, ktorý miloval lietanie. Jedného dňa, keď bol vysoko vo vzduchu, začalo pršať. A jeho pierka tak oťaželi, že keď sa pokúšal zosadnúť, zlomil si krídlo. Čas plynul a vtákovi sa polepšilo. Chcel lietať. Ale hoci sa naozaj veľmi snažil, niečo vo vnútri mu vždy zabránilo odraziť sa od zeme. Deň po dni skúšal a deň po dni ho jeho strach držal pri zemi. Jedného dňa prišiel silný vietor a vyniesol ho vysoko do výšky. Roztiehol krídla a uvedomil si, že lieta. Áno, už chápem. Veldon je ten vták a bojí sa lietať však? Nie, nie, Jeremy. Veldon je ten vták a ty si ten vietor. To je ten chodník, ktorý ti osud vybral. Ahoj. Ahoj. Otec z Morety mi vravel, že ste sa trochu porozprávali. Asi som ťa dosť silno neudrel do brucha. Za dnešok sa ti musím ospravedlniť. Išiel som sa porozprávať s otcom Moretym, lebo som nepochopil, čo sa stalo. To je môj rukopis. Ja viem. Kde si ho vzal? V hoteli som povedal Gustavovi, že chceš, aby som ti to vyzdvihol. Na to si nemal právo, Veldon. Máš talent, Jeremy. Si dobrý spisovateľ. Problém je, že svojmu talentu neveríš. Neveríš, že v sebe dokážeš nájsť to, čo svetu má čo povedať. Ale ako zistím, že je to vo mne? Ver mi, že to zistíš. Vynaložil si už na to veľa času a námahy. Musíš mať dosť viery v seba. Až potom sa dokážeš odosobniť. Čau. Che cosa fai? Mio vado fem in giro. E tu? Nemám ani poňatia, čo si povedala.
Ale znie to pekne. Môžem ísť ďalej? Isté, poď. Ku koňom? Mhm. Aha. Naposledy sedel na koni. No, tak počkaj. Kedy som naposledy sedel na koni? No, to bolo... Ešte som nikdy nesedel na koni. Nikdy? Nie, nikdy. Tak prečo si naň vysadol? Bola to nová skúsenosť. V poslednom čase získavam samé nové skúsenosti. No, ako ti ide písanie? Vlastne ani neviem. Priznám sa, že začínam pochybovať, či na to mám. Áno, seba spochybňovanie. U tvorivých ľudí je to celkom bežné. Takže väčšine tvorivých ľudí... Šibe? Áno, šibe. Jasné, že šibe. Existujú tisícky spisovateľov a umelcov. Väčšine sa sny nikdy nesplnia. Musí im šibať. Ďakujem, Veldom, veľmi si ma pozbudil. Taká je realita, Jeremy. Umenie si nevyberáš ako prácu. Ono si vyberie teba. Prečo sa chceš stať spisovateľom? Lebo som... Nie, nie je to niečo, čo si myslíš, ale čo vieš. Povedz mi, keď budeš poznať odpoveď. Tak poď, Bruno. Poď. No, poď. Neuveriteľne sa podobá na matku. Niekedy, keď vojdem do jej izby, tak si pomyslím... Skús ju opísať. Prosím ťa, nezačínaj. No, aspoň sa pokús. Slnečné lúče lemujú jej telo v zlatistej žiare medového svetla, zatiaľ čo vietor jemne tancuje v jej dlhých vlasoch. Jej tvár je hrdá a pyšná a jej oči neprezrádzajú ľahko tajomstvá. Je to tvár, ktorá nekričí, ale jemne vábi. Aké to bolo? Odpoveď si sám. Mimochodom, už si do nej dlho zaľúbený? Hotel Paradise. V pondelok o 22:30 na Jojke. Carmen! Čo vystrájaš tým zvonom? Si hluchá? Haló? Nezvoň mi tu, ja nie som tvoja slúžka. Idem preč, lezieš mi na nervy. A kto bude šoférovať? Keď si pil, nesadaj za vol. Ty, princ Albert musí počkať. Teraz ideme my. Geisenovci. V pondelok o 21:30 na Jojke. Šéfe, asi sme veľkí. Teda, vy ste
Einstein. Premýšľajte a znižte si splátky. Teraz môžete zaplatiť menej až o 350 eur s flexi pôžičkou. Len vo VUB banke. Ja premýšľam, ty fúkaš. Dnes je výnimočný deň. Deň, kedy môžete svojej mame ukázať, ako veľmi ju máte radi. Darujte jej Raffaello. Mandľové srdce v jemnom kréme zasnežené čerstvým kokosom. Raffaello. Viac než 1000 slov. Vyberte si zlatý O2 paušál s bonusom na telefón 198 eur a napríklad za Samsung Galaxy Ace zaplatíte teraz iba 12 eur. O2. Unión prináša nové povinné zmluvné poistenie len za 69 eur na rok. Lebo nikdy neviete, na koho narazíte. Či na červeného, športového, terénneho, cúvajúceho, s prívesom, či bez strechy. Na Slovensku môžete denne naraziť až do 2 miliónov aut. Vám ale stačí povinné zmluvné poistenie Unión len za 69 eur na celý rok. Unión. Vaše poistenie pre všetko. Po každom jedle sú detské zuby ohrozené vznikom zubného kazu, pretože hladina pH v ústach nebezpečne klesá. Žuvačka Orbit pre deti napomáha udržiavať optimálnu hladinu pH. Čisté a zdravé zuby s novou žuvačkou Orbit pre deti. Po jedle, po káve, Orbit. Nazdar! Čaute, masky. Meškáte? To čo máš vlastne za kostým? Ja som tu za Orange paušály. Pre každého. Aj pre ňu? No jasne, má ho aj pre tých, čo by celé dni iba kvákali. Kvákali? No jasne. Aj pre túto nemušťuku? Hej, dokonca aj pre tých, čo toho veľa nenahovoria. Či už voláte veľa alebo málo, skvelý paušál máme pre každého. A môžete si k nemu zobrať aj paušál pre blízkeho so supermobilom a neobmedzenými volaniami medzi sebou bezplatne. Od Orange. Dovolenku podľa chuti, vždy vo fíre ponúknutí. U nás doma už sa vžilo. Dovolenka to je Firo. Keby ste mohli vstúpiť do budúcnosti televízora, čo by ste v ňom objavili? My sme našli nové spôsoby, ako zdieľať svoje zážitky, ako objavovať nové možnosti a ako byť v kontakte so svojimi blízkymi. Budúcnosť Smart TV je tu. Predstavujeme nový Samsung Smart TV. Nie je to len televízor. Je to úplne nový začiatok. Moje ťažké a opuchnuté nohy, bolesť krčových žíl. V prípade vzniku krčových žíl sa žily rozširujú, tlak sa stupňuje, dochádza k poškodeniu cievnej steny, čo spôsobuje zápal a tvorbu krvnej zrazeniny. Vďaka komplexnému pôsobeniu Lioton Gel účinne lieči problémy krčových žíl. Je chladivý, redukuje opuchy, zmierňuje zápal, pôsobí proti bolesti. Lioton Gel 100 000 pre zdravie a krásu vašich nôh. Táto je pre môjho suseda. Pretože s úsmevom prekoná schody, ktoré sú pre mňa niekedy namáhavé. Táto je pre Tomovú učiteľku, pretože si vždy nájde čas, aby mu ukázala, že aj matematika môže byť zábavná. Tá je pre moju mamu. Pretože vždy stojí pri mne. Vždy. Veľmi pristane. Áno. Nie, to má aj zastav, preto pustí znovu? Jasné, zlato. A ukážeš mi aj ten archív? S radosťou, baby. A ja to chcem. A ja to chcem tiež. Do najzábavnejšej televízie Mágio sa zblázni celá rodina. Bude vaša len za 33 centov denne a navyše prvých 100 dní úplne zadarmo. Volajte bezplatne. Telekom. Zažijeme to spolu. Tvrdá voda zanecháva na vlasoch vodný kameň. Vlasy strácajú lesk. Nový Fructis Pure Shine proti usadzovaniu vodného kameňa. Oslobodte vlasy od zaťažujúceho povlaku. Objavte trikrát väčší lesk a nekonečnú ľahkosť. Už žiadne stopy po vodnom kameni, len žiarivé vlasy. Nový Fructis Pure Shine. Kto sa o mňa stará? Garnier. To som ja, váš tvarohový Míša. Stále rovnako dobrý už 50 rokov. Oslav so mnou narodeniny a každý deň vyhrávaj. Typický vodácky víkend, vyhliadkový let balónom alebo víkendový pobyt na horskej chate pre celú tvoju rodinu. Navyše, každý deň mám pre 50 z vás lístok do kina. Viac o súťaži na obaloch a na internete. Dáme vášmu životu viac farieb. Opel Corsa teraz už za 6990 eur. So 6-ročnou zárukou. Lepšie ceny aj na ostatné modely Opel. Viac na opel.sk.
Opel. Wir leben Autos. Užij si festiak inak. Nová Kofola festivalová. Nikto nechce veriť, že som majster svetla. Zavolal som s Fanfonom trom kamarátom, prišli a nízkorozpočtovú žiarovku som šruboval s vysokootáčkovým kolektívom. Pozeraj aj. Hop, čip, čibiri, čibiri, hopa. Zadarmo, chápeš? Prinesi číslo na Fanfon a volaj trom kamošom 3 roky zadara. Fanfon. Že aký operátor? Dievča s tetovaním draka sa bude hrať s ohňom. Stále sa s ním stretávaš? Nie, nevedel som ju pri najmenšom. Taký rok. Švédska trilógia pokračuje strhujúcou premiérou. Ak sa ma ešte raz dotkneš, tak ťa zabijem. Nemusíte sa báť, moje dokumenty sú celkom nepriestrelné. Takže ty nemáš žiadne pochybnosti. A o čo? Musím niečo dorobiť. Dobre, chváli sme. Mali by ste to vidieť. Pracoval pre štátnu policajnú radu, oddelenie bezpečnosti. Uvedomujete si, že ak to uverejníte, zrujnujete mi život. Si sadistická svinia a úchylák. Je tak? Dievča, ktoré sa hralo s ohňom. V sobotu o 20:20 na Jojke. Je to muž či žena? Odhadujem, že bola v tej chladničke aspoň rok. Aj keď jej nikto neverí. Je to také divné, vidieť ma s chlapom? Nie v tomto vesmíre. A riskuje zosmiešnenie pred súdom. Väčšina poroty sa skladá z obyčajných, priemerných ľudí. Vyšetrovanie musí pokračovať. Zvyšovali jej dávky hydromorfínu, až kým nezomrela. Tí dvaja ju zviazali a zabili. Kosti v HD. V utorok o 21:30 na Jojke. A čo, vy sa sťahujete späť na východ? Ó, jasné. Dobre, dobre, človekovi, ale dávajte pozor na tú skriňu. To je dement. Toto je tá tvoja typická necitlivosť. To nemôžeš byť trošku empatický? Ja navrhujem, aby sme si užili prvú svadobnú noc. Je ráno. Pre mňa na mňa, tak si užíme svadobné ráno. Panelák. V pondelok o 20:20 na Jojke. Však moja mama bola stále proti rýchlej svadbe. No nevedeli sa jednoducho predstaviť, že budeme spolu žiť v hriechu. Ty chceš povedať, že moji rodičia sú akože nejaký držgroši alebo niečo podobné? Áno, samozrejme, obyčajní žgloši sú to. Opatrne, opatrne, Janka. Veď si ma potúpil tam pred všetkými. Celá rodina, kamaráti, všetko, ty si ma tam prefackáš. Veď všetci to tam videli. Ale kde ste to tam videli? Však ste sa naťahovali s mojim otcom. Súd na sieň. V pondelok o 18:00 na Jojke. We are at war. Ak aj nedokážu zachrániť Zem, môžete si byť istí, že ju dokonale pomstia. Iron Man, Thor, Hulk a ďalší. Sure about this? Yeah, it's gonna be fun. Avengers Pomstitelia 3D. Rosso di sera, bel tempo si spera. Rosso di Martina? Rosso di Martina. La pioggia se vicina. La pioggia se mitina. Se vicina, se vicina. Se vicina. Rosso di Martina. La... Ciao, Weldon. Ciao. Čo? Vy dvaja ste tá dvojica odvedle? Ste pripravení na párty? Áno. Thank you.
kradol som. Ale aspoň raz som chcel zažiť, čo je charita. Weldon, potrvá to neskoro do noci. Prečo nezostanete na noc v hoteli? Za polovičnú cenu. Dobre, zadarmo. But my eyes will see only you. Only you have the magic technique. When we sway, I grow weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Ráno som sa zobudila, bola si preč. To sa ti snívalo. Čudné, mne sa to zdalo reálne. Áno, ale to bola minulá noc. A čo to znamená? Že som chcela vedieť, či je mi s tebou dobre. A bolo ti? Jeremy, žijeme v rozdielnych svetoch. Prečo by si nemohla prísť žiť do môjho sveta? Vyzerám, že patrím do Londýna. Môj život je tu. S mojou rodinou a mojimi koňmi. Izabela, nechcem, aby sa to takto skončilo. Ja viem. Prepáč, ja... Len som sa chcela s tebou o niečo podeliť. Je to večná škoda, Weldon. Tvoja dcéra,
je úžasné dievča. No áno, to je. Áno, to je. Čo si Boh myslel, keď stvoril ženy? Chcel im vynahradiť to, že stvoril nás. Myslíš si to? Isté. Väčšina sme len smradľaví vlasatí hlupáci. Jednou nohou ešte v jaskyni. Ale ženy, tam sa Boh prekonal. Áno, to určite. Zo všetkých vecí, ktoré stvoril, čo môže byť lepšie ako žena? Nič mi nenapadá. Obri si krku, línia ich kriviek, jemnosť ich pokožky, prsia rôznych tvárov a veľkostí. Poviem ti, Jeremy, keby som bol ženou, bol by som lesba. To je dobrý nápad. A ja si myslím, že by som bol lesba. Áno, môžem byť lesba? Isté. Isté. Chceš vedieť, čo je môj naozajstný problém? Bojím sa. Čoho? Života. Lásky. Všetkého. Chcem mať svoju vlastnú vilu. Chcem pestovať hrozno a písať dobré romány. A čo ťa brzdí? Strach. Strach. Celý svoj život som si vybudoval v Londýne a bojím sa, že sa nemôžem len tak zmeniť. Vieš, Jeremy, väčšina ľudí je celkom spokojných s ich ponurými životmi. Držia sa okraja toaletnej misy, vystrkujú z nej hlavu a dúfajú, že nejaký blázo nestlačí spláchovač. Už len keď počujú zvuk spláchnutia, začnú sa šmýkať do priepasti a ocitnú sa v žumpe svojho života. A čo tí, ktorí sú už takí zvyknutí na utrpenie, že ani nevedia, že niekto stlačil splachovač? Viem, že chceš písať, Valdo. No, ty ma fakt nenecháš na pokoji. Nie. Nie, nemôžem. Povedz mi, že sa mýlim. Valdon, pozri sa mi do očí a povedz mi, že už nechceš písať. Nechcem písať! Vieš, čo si myslím? Že ti to chýba. Nie! Myslím si, že tým pitím a bláznostvami len zakrývaš to, čo ti v živote naozaj chýba. Dobre, máš pravdu. A všetci to vedia, Veldon. Mm-hmm. Všetci. Tvoje céry to vedia, otec Moretti to vie, Gustavo to vie, ja to viem a čo je horšie, vieš to aj ty. Počuj, frajere, poznáš ma pár týždňov. Žiješ 25 rokov vo veľkom skleníku a myslíš si, že máš právo hodnotiť mi život? 25 rokov alebo 25 minút. Pravda je stále len pravda. Ja som spokojný so svojím životom. Robím si, čo chcem a kedy chcem. Len raz za rok musím pozbierať trochu hrozna. Pre Boha, veď som bol len spisovateľ. Nekonám zázraky. Nevyliečil som rakovinu, ani som nekráčal po mesiaci. Svet sa neprestane točiť, ak nevyjde ďalší román Veldona Perisha. Máš pravdu, neprestane, ale možno sa ten tvoj točiť začne. Si spisovateľ, Veldon. A dokonca skvelý spisovateľ. Skvelý spisovateľ dobre vie, kedy už viac nie je skvelý. A preto to len tak vzdá? Lenže ja som nič nevzdal. Pred 20 rokmi som niečo stratil. Niečo dôležitejšie ako písanie. Ako ti to môžem vysvetliť, keď to sám neviem? Prestaň. Prestaň už. Čo mám prestať? Ak nechceš písať, tak dobre. Ale prestaň to zvaľovať na svoju mŕtvú manželku. Čo odo mňa chceš? Dokázať mi, aký som mizerný? Vravíš, že nechceš písať. Ale píšeš každý Boží deň. Len si prestal používať pero a papier. Život ťa oblieskáva zo všetkých strán. A ty sa ocitneš aj tam, kde nechceš.
Skôr ako si to uvedomíš, je príliš neskoro. Vráti sa späť. Nie, nikdy nie je neskoro. Už mi nič nezostalo. Neverím ti, Weldon. Nedokážem to. Sú to kraviny a ty to vieš. Ja nemôžem. Prečo? Preto. Prečo, preto? Lebo sa bojím. Weldon, ty sa nebojíš písania. Ale toho, že zlyháš. Ale my všetci zlyhávame. Odvaha je vyskúšať to. Si v poriadku? Dnes by ste na mňa boli veľmi hrdí, otče. Bol som za chytráka. Čo sa stalo? Weldona som priviedol na cestu, na ktorú nechcel. A trochu sa bojím, čo nájde na jej konci. Niekedy musíme niečo zničiť, aby sme to mohli znovu postaviť. Napadlo vám, že možno ten veľký Weldon Parrish už jednoducho nemá čo povedať? Tomu neveríš ani ty však? Viem, čo si myslíte, ale ja nie som jeho spása. Naozaj nie som. Každú noc sa vrátim domov a trápim sa, aby som napísal čo len jeden odsek a dokázal si, že mám niečo dôležité povedať. A tam je muž, ktorý to dokáže ľavou zadnou, ale on sa toho ľahko vážne vzdá a ja ho mám ľutovať. Ha, život sa na ňom vyvršil, ale život sa vyvršuje na nás všetkých, ale my sa nevzdávame a dostaneme sa z toho, teda aspoň niektorí. Nie som zodpovedný za Weldona Parrisha. Spravil som len to, kvôli čomu ma sem poslali. A to som mu povedal, takže som mu neklamal. Prečo sa tak rozčuluješ, ak je to pravda? Maura, kde sú všetci? Ešte spia. Thank you.
čo tak všetci zízate? Ešte ste nevideli spisovateľa? Super! Môžeš tu zostať. Čo tu budem robiť? Písať. No, nebudem jediný, kto bude smutný, keď odídeš. Tak o tom neviem. Jeremy, k čomu sa tam vlastne vraciaš? K môjmu životu, k mojej práci. Nemôžem si len tak vybrať úspory a presťahovať sa. Prečo nie? Ja nemôžem. No čo už. A čo tá zmluva? Čo zmluva? Ak mi ju nedáš, nemôžem ju podpísať. Vieš, uvidíš, ako ti to pôjde. Chcem, aby si napísal knihu pre seba. Teraz sa už vôbec nemusíš zaoberať nátlakom redaktorov a vydavateľov. A ak to, čo napíšeš, sa ti bude páčiť, my budeme šťastní, keď to budeme môcť vydať. Súdna sieň. V pondelok o 18:00 na Jojke. Kariéra generála z neho spravila legendu. Ale jedna chyba ho stála slobodu. Vítejte v pevnosti, pane. Sme rádi, že ste na palubě. Robert Redford. Aby ste pevnosť dobili, na mieste musíte přemoct osadu, dobiť pozície, kde jediné, na čom záleží, a nakonec získať vlajku, je čest. Plukovník, přebírám ve věznici velení. Posledná pevnosť. Dnes o 22:30 na Jojke. Vanilkový krém. Ukáž? Táraš, veď sú to čierne rýbe zlé. Tárať sa nehovorí. Ukáž? Tárate obidvaja. To je predsa čokoláda Orion a je jej plné mesto. Pravdu máte všetci. Lahodný vanilkový krém a šťavnaté rýbe zlé v čokoláde. Orion. Tá pravá čokoláda pre našu pohodu. Fakt sme prví, kto požičiava bez poplatkov? Sme! Zuno je prvá banka, v ktorej nikdy nebudeš platiť za poskytnutie pôžičky ani žiadne mesačné poplatky. A vybavíš ju kompletne online. Úroky držíme pri zemi už od 7,9% ročne. Zuno. Less bank, more life. Klikni na Zuno.sk alebo volaj 02456 a 59. Neznámo. Miesto, kde sa rodia nové myšlienky. Nie je jednoduché tam preniknúť. Ak sa tam však vydáte, vždy objavíte niečo nové. Honda Civic. Vaše riasy teraz porušujú zákony predlžovania. Nová riasenka Illegal Length od Maybelline so 4mm predlžujúcimi vláknami. Tajomstvo. Kefka Fiberfix a jedinečné zloženie napoja vlákna na riasy. Až o 4 mm dlhšie. Také tlé, až je to nelegálne. Nová Illegal Length so 4mm vláknami. Možnosti, ako si dopriať originálnu a nezameniteľnú chuť. Rajo Acitko. To pravé acitkové. A teraz novinka. Vychutnajte si acitko aj ako jogurt so sviežimi príchuťami.
Tak ktorý bude váš? Stačí si vybrať. Za najlepšiu cenu na trhu môže mať teraz super smartfón úplne každý. A k tomu navigáciu pre celú Európu zadarmo. Od Telekomu. Zažijeme to spolu. Slnka. Nový Citroën Berlingo Multispas. Až 3000 litrov batožinového priestoru. S klimatizáciou už za 12 590 eur. Citroën. Creative Technology. Malý, ale šikovný smartfón LG za najlepšiu cenu na trhu. Vybavený najnovšou verziou Androidu. Už od 1 eura. Telekom. Viete, čo sa zmenilo na našej ponuke? Absolútne nič. Najvyšší úrok na trhu na terminovanom vklade až 3,6% ročne dostanete iba u nás. Navyše stále získate pobyty v tatranských Grand Hoteloch a ďalšie benefity exkluzívneho klubu Magnus. JNT Banka. Prichádza nová kolekcia detskej módy. Od pondelka v Lidli napríklad trojbalenie detských tričiek v pestrých farbách a vzoroch len za 4,99 €. Alebo dvojbalenie tričiek pre vaše staršie ratolesti rovnako iba za 4,99 €. www.lidl.sk. I'll polish the leaves, make them green again, shake out the trees, change the scene again, spring cleaning, getting ready for the... Zaobstarajte si aj vy vysokotlakový čistič Kercher Special Edition. Teraz dokonca s výnimočnou výbavou iba za 319,95. Kercher makes a difference. Vitajte v pekárni Maretti, všade známej vďaka svojim brusketám. Už sú hotové. Slečna Lombardiová, špeciálne pre vás. Bruschetti Maretti, una more grande. Niektoré veci ukazujeme s potešením, iné zase naopak. Inkontinenčné vložky Tena Lady sú nielen diskrétne ako bežné dámske vložky, ale absorbujú viac. Vzorky zdarma žiadajte na www.tena.sk. Liptovský Mikuláš je zvolenský. Aj Spišský štvrtok je zvolenský. Aj Dunajský Klatov je zvolenský. Celé Slovensko je zvolenský. Lahodný smotanový jogurt s množstvom skvelých príchutí pre každého. U nás doma sa zrodila chuť ovocných jogurtov Paradis. Vyberte si niektorú z príchutí a zažijete chuť domáceho ovocia a poctivého jogurtu. Vychutnajte si Paradis. A kde je vlastne tá spálňa? Ak ide o váš domov, sme pri vás tak blízko, ako potrebujete. Generali Slovensko. Keby niečo. Poď sa hrať na pláž! Stratil to? Chodíš s niekým? Áno. Nie, tebe by sa nepáči. Čo najviac miloval? Draven! Je ozbrojený a veľmi nebezpečný. Čo myslíš, že ja nie? Mel Gibson. Vašu dceru označili za možnú teroristickú hrozbu pre Spojené štáty americké. V akčnej dráme... Nikdy sa vám nepodarí spojiť A a B. Od režiséra filmu Casino Royale. A čo si o sebe myslíte, do frasa? Ja už nemám čo stratiť, aj mi to uvidí. Na hrane temnoty. V piatok o 20:20 na Jojke. Šokoval Boston dramatickým obratom na 23-20 a zvíťazil.
mala natiahnutý prsný sval. Alebo ju v šatni prepadol niekto, kto poznal jej anamnézu. Takže hľadáme vraha s istým stupňom inteligencie. Potom musíme byť bystrejší ako... CSI New York. V útorok o 23.30 na Jojke. Iba v raji spoznáš pravú tvár. A ty tady proste nepoznávam, jak ty nedokážeš proste nikomu učiť nic na roveň. Že nechci nikomu ublížiť. Nechci. Svojho súrodenca. My spolu jakoby nemáme úplne kamarádský vztah. Príde Niky kvôli sestre o najlepšiu priateľku. Myslím si, že sa zmenila Nikola príchodom Danielis. Zamluvám. To je jenom blbá hra. Hotel Paradise v pondelok o 22.30 na Jojke. Spíš originál vás baví. Chuť zakázaného ovocia. Formula 1 zlákala aj Gajsenovcov. Formula má pre mňa význam, len ak ju môžem sledovať z bezprostrednej blízkosti. Uvidíme odtiaľto? Ale Carmen absolútne nezdieľa Robertovo nadšenie. Tieto strašný hluk, nebaví ma to. Daj si štuple do uši. Milionársku nudu nakoniec vystriedajú dramatické okamihy. Robert, nie tak blízko! Prestaň! Na ich luxusnej jachte. Pomalšie! Gajsenovci. V pondelok o 21.30 na Jojke. Arrivederci. Arrivederci. Dovidenia. Dovidenia, čau. Jeremy. Boh ťa žehnaj. Čau, Jeremy. A Izabela. V Taliansku sa vraví, že dobrý priateľ je ten, ktorý je pri tebe v dobrom aj v zlom. Un amico per la pelle. Sí. Áno. Neviem si predstaviť robiť niečo iné. Čo? Preto chcem byť spisovateľ. Neviem si predstaviť robiť niečo iné. Tak dobré. Libero. Grazie. Serotto alla. Nerozumiem. Zlomil si krídlo? Non vola. Non vola. Nelietať, nelietať. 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 Thank you.
Giovanni, sei sicuro che questa è la volontà di Dio? Sì, mamma. Sono sicuro che Dio vuole che ci amiamo l'un con l'altro. C'è gente che ha avuto mille cose. Tutto il bene, tutto il male del mondo. Pre televíziu Joj vyrobila Daniela.